To bude na YouTube. Červená. Červená, nie? Červená, hej. Červená. Aj sme tu aj lepší. Červená. Červená? Druhá červená. Aká? Oranžovú. Bielu. Pekne. Už to nie je modrá. Ale hej, modrá. To sú do modrej, že? Viem. Teraz do bieleho. To sa počíta ako živá korís. Bežiaci terč. 3D. Takže 3D v pohybe. Koľko? 22. 22! Najviac možný. Jak sa to počíta? 22 z 30. Vidíš tá. Stáno! Krič prešlap. Nech ho znervozíš. To je 6. On si vymýšľa, never mu. Ja neviem, jak to dostaví. Never mu. Ale tu nahrá, hej. 12. Nevadí, príjmame. Ešte stále nie je nič stratené. Do stredu, pred stredu, ja odtiaľ do stredu toho ďalšieho. Čo sa máte? Tak, modrý. Attila je tmavo-modrý, tak to bude čierne. To bude asi do toho vedľa terča, čo je také šedé. Ale a ty máš žltú, rozdiel nápis. Druhý, vieš? Počkaj, Lonsdale, to je to niečo, no. 18. Počkaj, on si dnes je vlastný terč. 17! To si kde zobral? Čo? 17. Však jedno mal modré, Čiže 3 mám. ale jedno mal menšie modré. Poďme, skandujme všetci, Attila do toho, poďme. Do čierneho! No, približuješ sa. Opa, plavec. Daj teraz s ním, nech je to pikantné. Dajte mu ešte 3. On akože nebol, teraz sa zaradí. Ona si trošku ide napíje a ide. Či mám vytiahnuť aj mňa? Kľúče tu nemáš? Mám. Podaj. Lebo ja to nemám, ja mám v aute v bunde. Či nehovorím, a môže dať to ešte na 2. Tak rovnako to končí, tak som chcel. Opa. Trade. Ostalo tam žihadlo. Čo? Nevadí. Budem mať voňavý vačok. Milan, to je mrvák. No, ja sa podobá. Teraz to sundá. No vidíš, idú podľa farby. Počkaj, ja som šedý, to nič. Nájdi mi niekoho šotom. Oblej ma ty. Môže ísť. Nejako čudne počítam, ja sa to nezdá. Pozrieme si záznam, či si nerobí srandu. Akože to ono. Čo? No
Ja budem musieť ono prepočítanie. Tak Attila, chodí ešte raz, nikto tam nie. Taký nenápadný. Smerá tam, ho vyrušil, zakašľa. Ešte jeden pokus. Koľko je tu tých os? Ďalšieho budeš mať. No už idú preč. Tam je vlad. Nechcem do piva. Do ruky mi letela, ty kokos. Ani chyták. Ešte keď mám také dobré farebné. Však to nemôžeš v ľudia ani napiť. Cíti z úst. Koľko už jde? Vylej to. No Tomáš, ideš. Bohe na to. Ustrieľajte. To je bonus. Bonusové To je body. aj za 100. Ale euro. Aby bolo na pokutu potom. No Peťo, teraz vyskúšaj. Hop. Čo? Daj ruku, či priletie. Aj, prvéte, ale... Tak. Ja som to myslel. Sadnete na pleco. Ó! Počkaj, ich porazí. Koľko má Lukáš? 18. Počíš aj jeho? Je tam celé ako. Je smutný. Zatiaľ druhé miesto teda. Tomáš, prémie nebudú. Ó, bravo. Najlepšie na A svete. teda smutný. 25. Slavnostné dekorovanie víťazky. Preto nechcel Attila vyhrať, čak nemôže piť. To je dobré, ale dal by mi to mne aspoň, ne? Tiež sa vieš, ako Ciben, keď sa vrátiš, ty si sa mohol snažiť. Len v takej fľaši. A chlapi, vám nejako dáme, že sa rozdielite. Nikto to nejako nechce. Gratulujem, bravo. No, už nebude jesť. Attila, jak sa toho smáha. Ďalšia lukostrelecké súťaž.